Muž v strednom veku, ktorý sa vydával za policajta, vyhľadal poškodenú osobu, predavača v stánku s rýchlym občerstvením nachádzajúcom sa v centre mesta a následne mu oznámil, že vykonáva vyšetrovanie mravnostného trestného činu spáchaného jeho synom na maloletej dievčine. Poškodeného sa snažil presvedčiť, že v prípade pokračovania vo vyšetrovaní bude mať jeho syn pokazený život. Vec bude medializovaná, syn bude vložený do databázy pedofilov, bude mať zápis v registri trestov, nenájde si prácu a podobne. Avšak zároveň poškodenému ponúkol službu, že za poskytnutú hotovosť 10 000 eur ho pripraví spolu s jeho synom na výsluchy potrebné v trestnom konaní, spracuje susedov, aby vypovedali v prospech jeho syna a vec nebude medializovať. Poškodený s návrhom súhlasil, avšak nemal požadovanú hotovosť. Muž, ktorý v skutočnosti nebol policajtom a ani nevyšetroval žiadny trestný čin, sa snažil poškodeného uviesť do omylu a obohatiť sa na jeho škodu. Poškodený mu nevyplatil žiadne peniaze. Falošný policajt sa týmto svojim konaním, ktoré bezprostredne smerovalo k dokonaniu trestného činu, dopustil podľa trestného zákona prečinu podvodu v štádiu pokusu tým, že v úmysle na škodu cudzieho majetku sa pokúsil obohatiť tým, že uvedie niekoho do omylu a spôsobí tak škodu, pričom k dokonaniu trestného činu nedošlo. Dôvodom bolo neprevzatie finančnej hotovosti. Pokus trestného činu je konanie, ktoré bezprostredne smeruje k dokonaniu trestného činu a trestná sadzba je ustanovená ako za dokonaný trestný čin. Sudca pre prípravné konanie mužovi uložil trest odňatia slobody vo výmere 1 rok s podmienečným odkladom v skúšobnej dobe na 2 roky.